Na Instagrame môžeš nafejkovať všetko. Rytmus je tiež veľmi pozitívny človek. Proste úplne, že maniere, že nemajú pojem o čase, správajú sa k druhým ľuďom, ako by boli ich sluhovia, tak oni sa fotia pred môjim autom a dávajú to na Instagram. Fakt? Pretože jasné, že oni to nemajú. Lil Wayne, tak to je podľa mňa najlepšia taká celebrita, ktorú som stretla. Chestera som stretla presne týždeň predtým, ako sa zavraždil. Mm-hmm. V Amerike to je úplne ako, že tam je skoro každý na tabletkách. Napríklad aj Bieber bol, chápeš, na drogách, na tabletkách. Všetci skoro berú drogy. Nožík pod krkom, aby som si niečo zobrala. Môj Instagramový profil som si založila, myslím, že to bolo v roku 2014, ak sa nemýlim. A bolo to v takej fáze, že som si ho nechcela založiť vôbec. Mala som Facebook a venovala som sa tak viac Facebooku. Ale každý mi vtedy vravil, že správ si Instagram, že je to lepšie. Takže som si pamätám, že som si založila stránku a v momente som začala mať tisíce nasledovateľov, lebo vlastne všetci tí ľudia z Facebooku ma začali sledovať na Instagrame. OK. Ako veľmi sa v Amerike, či už sú to tvoji klienti alebo všeobecne ako spoločnosť, díva na veľkosť toho Instagramu, akú veľkú váhu to má, zvlášť v tom segmente? V podstate Instagram je podľa mňa taká najdôležitejšie sociálne médium. Na základe toho vlastne dostávam všetky objednávky. My som povedala, alebo tak 90% objednávok je Instagram. Uh-huh. Kto sú tvoji followeri? Čo sú to za ľudí? Tak, chceš vedieť, že od koľko majú rokov? Nemusí to byť až tak presné, ale tak všeobecne, že napríklad hlavne myslím to, že koľko ľudí z Ameriky, koľko z iných častí sveta? Ameriku mám číslo 1 momentálne. Uh-huh. Myslím si, že okolo 30% myslím mám Ameriku. Potom mám Čechy a Slovensko, ale tie sú myslím, že na 4. a 5. mieste. Mexiko a Brazília. Mm-hmm. Takže toto sú moje najväčší fanúšikovia. Brazílci a Mexiko kvôli tomu, že som chodila na rôzne tetovacie konvencie, takže veľa ľudí ma pozná. Prečo si sa teraz vlastne rozhodla tak ako výraznejšie viac si spraviť to PR? Tak to je to presne o tom, že si teraz cítila, že už si spravila nejaký statement a teraz je ten čas, kedy to vlastne idem ukázať domov? Alebo prečo si teraz rozbehla taký PR run v týchto dvoch republikách? Ja si myslím, že sa mi to tak nejako samo vykryštalizovalo, lebo bol väčší záujem, proste, že časopisy mali väčší záujem o mňa, televízie alebo celkovo takéto rôzne médiá. A vlastne ja som 2 roky teraz nebola na Slovensku, takže ja si myslím, že sa mi to tak nakopilo a keď som vyhlásila, že idem do Čiech alebo na Slovensko, tak viac a viac ľudí sa vám stále ozývalo proste, že ma chcú a chcú sa rozprávať o mojom živote alebo o tom, čo robím. Takže ja si myslím, že to bola taká troška aj zhoda okolností. Ja som ťa zachytil, keď ťa zdieľal slovenský rapper Dame. Mm-hmm. A zároveň som aj videl, že vlastne si bola v Amerike, že sa stretla s Rytmusom, ktorý to tiež ako ukázal ďalším ako novým slovenským a českým fanúšikom. Tak ma zaujíma, že čo ste tam vlastne s Rytmusom robili a o čom ste sa napríklad bavili, keď si sa stretli ako dva úspešní Slováci v Amerike. Tak s Rytmusom sme sa bavili. Rytmus je tiež veľmi pozitívny človek. Uh-huh. Takže myslím si, že keď si na takej určitej vyššej vibrácii, by som povedala, alebo keď máš určitý taký pozitívny mindset, tak ono to je oveľa jednoduché, proste, že byť na takej istej vlne, by som povedala. Takže Patrik v podstate má takisto pozitívny outlook na život, proste, že ako sa na veci pozerá, takisto je veľmi kreatívny, má vášeň pre to, čo robí, proste, že takisto si myslím, že je veľmi inšpiratívny, takisto motivuje ľudí v podstate v Čechách a na Slovensku už za posledných 20 rokov, keď sa to tak zobere. Takže celkovo ja navigujem k takýmto ľuďom, ktorí proste, že majú takéto to vyššie vedomie alebo že môžu odovzdať niečo druhým ľuďom. Takže bavili sme sa celkovo o živote, bavili sme sa o babách, bavili sme sa o hudbe, boli sme si zahrať tenis, boli sme sa nájsť, boli sme na loďke, som mu proste ukázala tam, kde bývam, v okolí. Takže taká pohodička. Tetovať ho nebudeš? Asi budem. V budúcnosti. Keď sme boli v LA, tak sme chceli niečo spraviť, alebo Patrik chcel, sme to nestihli, pretože tam mal iba pár dní. Myslím, že 3 dní bol vtedy v LA. A teraz, keď som ja na Slovensku, tak teraz momentálne nemám čas, ale ešte plánujem prísť v novembri, tak potom by som si dala niečo. By sme mohli niečo spraviť. Okay. Jak sa cítiš vlastne teraz, keď si došla domov a určite si stretla aj mnoho iných nejakých úspešných ľudí, nazvime ich teda ako slovenské celebrity, hej, tak sa to aspoň nazýva skrz média. Jak sa ty cítiš, keď máš vlastne úplne iné skúsenosti, iný pohľad, iné know-how a dojdeš vlastne do toho nášho malého rybníčku? Aké sú tam trvať tie vzťahy, jak to na teba celé pôsobí? Pôsobí to na mňa tak. Inak dobrá otázka, sme sa o tom bavili asi za posledných pár dní. Slovensko mi príde malé. Keď to porovnám napríklad, že za posledných vyše 20 rokov si vlastne budujem kariéru
a cestovala som po celom svete a vlastne ako umelec, ako táterka som známa po celom svete. Takže to je jedno, do ktorej krajiny prídem. Ľudia ma tam poznajú, alebo hlavne z môjho priemyslu samozrejme. A teraz vlastne, keď som prišla na Slovensko a po týchto skúsenostiach v Amerike aj s celebritami, alebo celkovo, že proste, že preraziť v Amerike je určite ťažšie ako na Slovensku, pretože je to veľká krajina, tak Slovensko mi príde jednoduché, vieš. Mám rôzne také, som si všimla, že ľudia stále rozmýšľajú, aj keď je to napríklad, nie že obyčajný človek, ale že možno aj niekto, kto má nejaké manažerské schopnosti, alebo človek, ktorý možno aj robí s takýmito ľuďmi, tak to zmýšľanie mi stále príde také menšie alebo užšie, by som povedala. Mm-hmm. Vieš, že keď mi, jasne. Napríklad ja sa neorientujem iba na Slovensko alebo na jednu krajinu, mm-hmm. ja keď na niečo myslím, tak pre mňa je to celý svet. Ja myslím vyslovene, že planéta je malá v podstate. Že čo to je, vieš, že keď druhí ľudia môžu niečo dokázať, tak mne to príde tak, že ja môžem presne to isté dokázať aj viac. To je úplne jedno. Proste ja sa neobmedzujem nejako, že neobmedzujem sa nejakou krajinou. Takže hovorím, že Slovensko je pre mňa jednoduché v podstate. Aj teraz to vidím, vieš, že prídem na Slovensko a stačí, keď som v nejakých PR si spravím, pár rády, nejaké TV show alebo niečo a v podstate ľudia ťa poznajú, pretože máme, vieš, na Slovensku má 5 miliónov ľudí, Čechy 10 miliónov ľudí, tak mi to príde strašne malé. A cítiš tu nejakú profesionalitu, vzhľadom na to, že si obehla teraz mnoho ľudí a médií, alebo jak to na teba pôsobí, ten prístup k práci? Určite áno, čo sa mi napríklad veľmi páči, že všetko je na čas a všetko je zorganizované, to mám rada. Vieš, že nikto sa nevyhovára, že je zápcha, alebo niekto príde neskôršie, alebo niečo také. Takže to sa mi veľmi páči, že každý je proste, že na čas a všetko je zorganizované, to mám osobne veľmi rada. A príde mi to také, že Slováci, hovorím len o Slovensku zatiaľ, pretože Čechy robím akurát teraz, dnes a zajtra, budem mať Čechy, tak také jednoduché mi to príde. Jednoduché, ale v takom zmysle, že taká pohoda. Vieš, že nemáme nejaké až také, že ako sa to povie, rôzne, ja neviem, obmedzenia, alebo niečo také, že veľmi, že by to bolo prísne. Samozrejme sú tam, ale také voľné mi to stále prípada. Také priateľské, vieš, že taká pohodička. Bo ja sa pýtam aj kvôli tomu, že vzhľadom na to, jak sme sa dohadovali na rozhovor, tak si na mňa pôsobila veľmi organizovane, čo nebolo úplne zvykom. Takže jak to vlastne ty máš aj všeobecne, že riešiš si všetko sama, alebo si vo fáze, kedy potrebuješ manažérov a jak presne si náročná na nejakú dochvíľnosť a tieto veci? Manažéra ti poviem pravdu, že potrebujem. Bolo by som rada, keďže mám niekoho aj na Slovensku alebo v Čechách, to je jedno. Ale teraz som presne vo fáze, keď potrebujem pomoc. Alebo nejakého takého osobného asistenta, kebyže mám. Ale vytváram si tým ľudí, takže momentálne mám nejakých ľudí, čo pre mňa pracujú. A čo sa týka tej otázky, že som veľmi zorganizovaná, tak áno, pretože môj čas mi je veľmi drahocenný. A napríklad ja som taká, že ja počítam každú minútu. Keď niekto mešká 5 minút, tak ja to nemám proste rada. Ja sa pýtam kvôli tomu, že či je to ten aj kľúč ako k úspechu vlastne aj v Amerike, že vlastne si tak ako fakt pedantná, tak to na mňa pôsobilo. Veľmi som pedantná. Čo sa týka času, som veľmi pedantná. Keď mi príde niekto o 10 minút neskôr, o 15, ho nechcem tetovať. Prvá otázka, koľko stálo prvé tetovanie, ktoré si robila? Ja som ho neplatila, takže mňa stálo osobne nulu. A prvé, čo si ty niekomu robila, stálo koľko? Čo ti niekto ako prvé peniaze, čo si dostala za tattoo? Nepamätám si to. Vôbec. Ja by som povedala, že 500, ale asi by som si to vymyslela. 500, vieš, klasická slovenská. To už dávno. To je dávno. Koľko stálo najdrahšie tetovanie, ktoré si robila? Najdrahšie sa mohlo vyšplhať do výšky asi 50 000 dolárov, ale beriem to ako jeden kus, ale napríklad to bola, že celá noha. Alebo vieš, keď robím, že celú ruku. Lebo to je na viacero sedení a proste, že je to viac zdlhavý proces. Takže to bolo, to počítam, že najdrahšie. Ale kebyže to je čisto, že len jedno sedenie, napríklad. Ja neviem, som tetovala, čo ja viem, že 5-6 hodín alebo niečo, tak to bolo nejakých 7 000 dolárov, vieš? Keď počítam, že jedno sedenie. Jasné, jedno session. OK. Koľko ťa stoja tvoje životné náklady na jeden mesiac v USA? Podľa toho, či cestujem alebo nie. Skús tak ako, že priemerný mesiac, hej? Priemerný mesiac by som dala? Okolo 20 000. Okolo 20 000. Za čo si v živote utratila najviac peňazí? Najviac peňazí som utratila za byt, ktorý som si kúpila, za auto a to je celé. Byt a auto. A to bolo všetko zarobené vlastne z tetovaní? Samozrejme. OK. Posledná číselná otázka. Kto ti životne, ak teda niekto taký, kto ti životne finančne najviac pomohol? Ako to bolo a koľko ti ako investoval do teba? Stalo sa niečo také? Kto mi najviac finančne pomohol, bolo to v roku 2009, keď som si kúpovala prvý apartmán na Slovensku.
požičala som si presne 10 tisíc od môjho otca a za behom týždňa som mu to splatila. Okay. Súdiš ľudí podľa tetovania? Nie, vôbec. Snažím sa ľudia nesúdiť vôbec podľa ničoho. Pretože... Vieš si ich načítať asi dosť podľa toho, nie? Že čo majú napríklad vytetované? Podľa tetovaní? Čo sa týka osobnosti? Funguje to? Funguje to, hej. Lebo niektorí ľudia napríklad, vieš to vycítiť, že keď má niekto viac extravagantnejšie tetovania, takže určite vieš, že ten typek je troška taký uvoľnený, že asi nie nejaký konzervatívny alebo niečo. Keď má niekto napríklad veľmi uhladené tetovania, čo sa týka napríklad, že presne to musí byť, že ako to ide s telom. Ty máš také pankacké, vieš? Že poviem príklad, aby ľudia rozumeli, že máš rôzne nápisy po sebe, vieš, že v podstate to nemá ani hlavu, ani petu. Mne sa inak páčia takéto tetovačky. Tak to vidíš, že si taký voľnejší, že si není proste, že nemáš nejakú čisto, že štruktúru, že si zaškatulkovaný a presne to musíš tak mať, vieš čo myslím? Takže by som povedala, že do určitej miery sa určite dá učiť, aký je to typ človeka. Už sa dosť ako narozprávalo o tvojich stretnutiach so známymi ľuďmi, ako typ Lil Wayne a podobný nejaký iný rapper, Rich the Kid a tak. Mňa by zaujímalo, jak si aj spomínala, že pracuješ teraz na stretnutí ohľadom tetovania s Justinom Bieberom, že jak to ako reálne prebieha, lebo to si tak ako úplne asi podľa mňa nerozoberala, že vlastne to jedna neskrz managementy, tak to prebieha konkrétne tak, že ty povieš niekomu, nejakému kontaktu, že chcem ho tetovať a potom sa deje čo? Presne tak sa to deje. Takže ktokoľvek je v kontakte s ním, čo mám priame osoby, ktoré sú s ním v kontakte. Ale ja to hovorím každému, aj keď som išla tetovať aj ku Chrisovi Brownovi, lebo viem, že proste, že Justin tam predtým aj k nemu chodieval, teraz keď sa oženil, tak už tam tak nechodí. Takže tí ľudia, mám ľudí proste, že ktorí majú priame kontakty na neho. Takže vždy to poviem, vždy, keď ich vidím, tak vždy poviem, že hook me up with Justin, že proste, že aby že niečo spravili. A momentálne teraz poznám ešte ďalšiu osobu, ktorá vlastne je to manažérka Kujeva, pretože Kujevo je môj klient, takže tej som to už povedala tiež, že vybá mi Justina. Aj keď on má svojho tatera, to je jasné, že Justin má svojho tatera, alebo rôzne tie hviezdy, že majú takého, by som povedala, že ako sa to povie, dvorného tatera, že ku ktorému chodia, ale skúsiť môžem, nič za to nedám. Chceš, aby ti za to Justin zaplatil? Alebo jak to funguje v takejto fáze? Samozrejme. Každý by mal zaplatiť za tetovanie, podľa mňa by tiež asi zadarmo nešiel spievať niekomu, vieš. Ale zase vieš, ako to býva niekedy, že keď je to niečo, že čo ja ponúknem, alebo kebyže poviem, že dobre, Justin, že chcem tá tetovať, že vyslovene, že to nie je také, že on ma vyhľadá, tak vtedy som flexi, vieš, že to je jasné, lebo vlastne ja chcem jeho tetovať, takže mu to dám, vieš, myslím? Jasné, hej. Sa to zapýtam, že či by si bola ochotná ísť do toho ako za barter, ochotná, v podstate. Hej. Lebo tam to sú výnimky, chápeš, že keď si pozrieš, že on má aké obrovské, práve, no, aký má on obrovský following, v podstate on je celosvetový, hej. Stačí, keby ma dal na Instagram alebo niečo, tak samozrejme, že by som si za to nemusela zobrať peniaze, lebo tým pádom si proste, že vymeníme nejakú tú energiu alebo niečo, ale by som to tak isto povedala vopred, vieš? Jasné. O čom sa moc nehovorí, ale zároveň u teba na Instagrame to visí, je tvoje stretnutie s Chesterom Benningtonom. Jak si spomínaš na toto? Kde si ho vlastne stretla? Chestera som stretla presne týždeň predtým, ako sa zavraždil. Ja tak mesiac inak. Prosím? Ja mesiac. Mesiac predtým? Hej? Kde v LA? Tu mal koncert. Okay. My sme sa stretli v LA, lebo on býva vlastne v tej arii, kde som ja stále chodievala. My sme sa prišli, proste to bolo také miesto, taký lounge to bol. A keď som vchádzala dnu, tak sa na mňa pozrela, sa usmievala. Ja som sa usmiala, lebo jasné, že som ho spoznala, ale som nechápala, že prečo sa tak na mňa usmieva. Ja som tam potom sedela, som si dala obed a som proste relaxovala. No a prišiel za mnou a my sme iba tak rozprávali. Ja som sama hovorila, že ty tetuješ, že? Ja že hej. Takže on ma poznal, on poznal moje práce. A ja som nevedela, on vlastnil, myslím, že 5 tetovacích štúdií v Las Vegas. Tak sme sa bavili. My sa bavili o štúdiách. Potom som povedala, že jasné, že som fanúšik jeho hudby, takže tak prebiehalo stretnutie. Pár minút sme iba kecali chvíľočku. Jak ťa to potom veľmi zasiahlo? Čo sa stalo o týždeň? Tak samozrejme, že ma to zasiahlo, ale až tak osobne som ho akože nepoznala. Ale tak, vieš, že osobne som ho až tak nepoznala. Jasné, samozrejme, že je to smutné. Alebo niečo mala rada, vieš. No samozrejme, akože všetky albumy, Linkin Park, jasné, to na tom som frčala ešte na Slovensku, keď som bola, keď vydali Meteora, ten album. Tak samozrejme, že je to smutné, vieš, že taký talentovaný spevák bol mladý, mal 6 detí, myslím. Takže bolo to dosť také smutné, že sa nevedel proste prekonať tie psychické problémy alebo proste, že z detstva, vieš. Že stále ho je to ešte toľko rokov, ho to proste, že stále ovplyvňovalo. Neviem, pre mňa je to vždy smutné, vieš, že keď niekto si prenáša takéto, alebo takúto bolesť, by som povedala, alebo také smutné zážitky z detstva a že ho to ovplyvňuje celý život, tak mne to vždy príde smutné, lebo to je, chápeš, že
keď ťa stále ovplyvňuje minulosť, to proste nežiješ. Vieš? Sa pýtam vzhľadom na to, že o mnoho známych ľuďoch sa vie, že majú depresie a že pôsobí to veľmi krásne, to pozlátko a to všetko okolo a ľudia im závidia, ale mnoho z tých ľudí má reálne depresie a berie lieky, drogy, čokoľvek. Takže či ty sa stretávaš s takýmto nejakým faktorom vo svojej... Stretávam sa s tým stále. A hlavne umelci, keď som medzi spevákmi alebo rôznymi týmito interpretmi, tak väčšina z nich majú, vieš, alebo takéto obrovské nápor, keď máš proste, že tých ľudí, alebo proste, že všetkého ľudí, alebo ľudí okolo seba, že nikde nemáš až taký kľud, tak oni sa proste utlmujú, vieš. Ale momentálne mentálne zdravie, by som povedala, celkovo na svete trenduje. V Amerike to je úplne ako, že tam je skoro každý na tabletkách, čo som v živote predtým nevidela. Ale to som si všimla inak hneď, ako som sa presťahovala do Ameriky. Ja som to predtým nikdy takto nevidela, že ľudia berú bežné tabletky na všetko, antidepresíva. Áno. Takže s tým som sa nikdy nestretla a teraz ešte viacej, ale už mi to prípada tak, že to nie je len Amerika, ale už je to v podstate všade. A hlavne teraz počas tej pandémie to je... Ľudia to proste nezvládajú. No veď za to vlastne, jak si tetoval Rich the Kid, že to je jeden z tej generácie tých mladých rapperov, o ktorých sa vie, že proste často si idú Xanax, Lina, všetky tieto veci. Takže vlastne, čím tí ľudia trpia vlastne? Je to ako vymeklo z tej doby, alebo čo si myslíš, že je to hlavné? Čím trpia, čo si myslím, to je individuálne, vieš, lebo ja nepoznám napríklad, ako oni vyrastali, v akom prostredí, alebo či majú nejaké traumy, alebo či sú niečo poznačení, to neviem. Takže nie som si až taká istá. Niekedy to môže byť ten nápor, napríklad aj Bieber bol, chápeš, na drogách, na tabletkách a myslím si, že možno, že nemal až taký dôvod, ja nepoznám jeho detstvo, ale prípada mi, že jeho rodičia sú milí, vždy proste aj tak sa medzi sebou aj pekne správali, že stále sú tie rodiny nejako prepojené, takže neviem, že aký mal on konkrétny problém, skôr si myslím, že to je aj v tom, to prostredie, vieš, že kým si ovplyvnený, proste všetci skoro berú drogy. A viem to napríklad aj podľa svojej skúsenosti, nie že by som mala taký život, ale ja som v podstate cestovala posledných 20 rokov okolo sveta a bola som sama. A niekedy som sa cítila sama, to je jasné. Takže som, vieš, že chcela som mať nejakých kamarátov, chcela som niekde zapadnúť, keď som bola mladšia. Teraz je to iné, ale keď som bola mladšia, som proste mala, bola som taká, vieš? Lebo som sa stále vyvíjala, stále som proste, že rástla ako človek. Tak viem si predstaviť, aké ľahké to zapadnúť, proste, že do nejakej spoločnosti alebo medzi takýchto ľudí, len aby si proste, že fit in, vieš. Takže si ovplyvnený, to čo robia oni, možno budeš aj ty robiť, vieš, že pokiaľ si není dostatočne mentálne silný alebo uvedomelý, alebo nepoznáš sám seba, tak je to veľmi, veľmi jednoduché vpadnúť do takej rutiny. Musíš aj ty trebárs chodiť na nejaké večierky a udržovať si nejaké tie väzby alebo brať drogy kvôli tomu, aby ste mali niečo spoločné s tými ľuďmi? Ja to nerobím vôbec. Takže ja drogy osobne neberem, ani ma to nezaujíma a nechodím ani na party. Takže ja, kebyže som napríklad takýto typ a chodím na takéto večierky alebo povedzme, že berem drogy alebo už len to, že chodím na také večierky a stretávam sa s nimi, tak som si na 100% istá, že by som mala ešte viac celebrít, ešte viac kontaktov, ale proste ja nemyslím si, že mám niečo spoločné až s tou spoločnosťou, takže sa tomu vyhýbam. Keby to bolo niečo, že... Aj, dobre, keby sa stane, že zrovna tam idem, tak stejne by som tie drogy nebrala. Nikto mi to nedáva, nikto mi nedrží nožík pod krkom, aby som si niečo zobrala, takže je to len na mne. Takže v podstate mi je to jedno, ale nemám rada party, takže pre mňa nie je moc atraktívny takýto životný štýl. Všeobecne sa tak hovorí o ľuďoch, že čím vlastne je človek známejší, tým viac je v pohode. Stretla si sa ty, odkedy si tu týchto pár dní, s nejakými maniermi u nejakých slovenských alebo českých známejších ľudí? Nestretla. Každého, koho som stretla, neviem, tak stretla som jasne, že som sa stretla s Rytmusom, stretla som sa s Tinou, s Jasmínou, s Tomasom, Puskalierom, všetci boli veľmi milí. Nevšimla som si, že by mali nejaké maniere a slovenské alebo české maniere v porovnaní s tými americkými, si myslím, že to je absolútne neporovnateľné. Aký najväčší nezmysel si zažila teraz v Amerike ako nejaké maniere? To by som si musela fakt spomenúť. Dobrá otázka je, nemyslela by som si spomenúť. Proste ja neviem, to je... Lebo teraz, keď si niekoho tetovala, že chceli... Presne nad tým akurát rozmýšľam teraz, že čo mali, aké maniere. Tak v prvom rade sa mi, ja neviem, ja som tetovala napríklad niekoho, nejakú známú osobnosť a prišiel tam chalan, ktorý mu robil kozmetiku, strihal ho do toho a tak ďalej. Takže ja som ho tetovala, on mu robil toto, no to sa to všetko tak odohrávalo naraz. A čo ja osobne si neocenujem, keď tí ľudia sa nevedia poďakovať, alebo sa správajú, ako keby boli ich sluhovia,
Takže toto je niečo, že na čo sa ja vždy tak akože pozerám, že preboha, že ty čo si myslíš, že kto si. A väčšinou sa to vždy stáva, nie u tých najväčších celebrít. Poviem, napríklad Lil Wayne, hej, v porovnaní s nejakým, kto je menšia nejaká celebritka americká. Nechcem povedať meno, ale povedzme, že oveľa menšieho stupňa, že možno, že napríklad je to niekto, kto je známy v Amerike, ale nie až taký známy celosvetovo, ale je to celebrita americká, tak tí sa najhoršie správajú podľa mňa. Proste úplne, že manier, že nemajú pojem o čase, správajú sa k druhým ľuďom, ako by boli ich sluhovia, potom celkovo aj ako sa bavia. Takže toto je niečo pre mňa nepochopiteľné, pretože ja sa vždy smiem, vieš, ako sa fotia na Instagrami s tými peniazmi, s tými, vieš, tie steaks, vieš, čo majú, s peniazmi alebo pred tými drahými autami. Tak ja sa vždy na tom smiem, pretože to je ten istý stack peniazy, čo si asi požičiavajú jeden medzi druhým. Ja mi to prípada, že ja mám viac peniazy ako oni. Aha. Ja keď prídem autom, tak oni sa fotia pred môjim autom a dávajú to na Instagram. Fakt? Pretože jasné, že oni to nemajú. No. Vieš, to je buď požičané alebo niečo. Ale čo tým chcem povedať je, že práve že títo ľudia, čo majú úspech, dosiahli nejako, že ja neviem, že za noc, vieš, že nejaká pesnička vystrelí, tak tí si myslia, že to sú najväčšie celebrity a tí sa tak správajú. Takže to je, ja sa vždy na tom smiem. To mi príde úplne, že je neskutočné niečo. A taký niekto takého levelu, ako je Lil Wayne, tak to je podľa mňa najlepšia taká celebrita, ktorú som stretla. Už vyčilovaný typ. Úctivý, poďakuje za všetko stále. Vieš, sa pozerá stále, vieš, usmievavý, ďakuje za všetko. Alebo taký milý, vieš, ponúkne mi hneď, keď prídem k nemu, tak hneď jasne toto. Asistentov, vieš, behajú, pomáhajú mi so všetkými. To sa nedá proste porovnať, že on taká hviezda, potom tie americké hviezdičky, vieš. To je, chápeš, jasne. Pochádzajú niekde zo stoky, alebo ja neviem ani odkiaľ. A myslia si, že sú niekto. Tak to je akože... Jak na teba pôsobia mentálni koučovia? Pretože mám pocit, že za posledné roky je tu docela rozmach toho. A častokrát som narazil, že sú to ľudia, ktorí len kecajú, ale nemajú za sebou žiadne výsledky. Jak toto pôsobí na teba? Ja mám také pravidlo, že ukáž mi, vieš. A napríklad ja by som nepočúvala niekoho, kto má menej ako ja. Takže... Tak to myslím presne, no. Presne, že čo mi ty ideš hovoriť, keď napríklad, keď sa pozriem ja na tvoj život a ty nemáš ani 10% z toho. Ja to mám také, že jedným uchom dnu a druhým von, ale ja sa len pozerám na to, ako sa správaš, vieš, na tvoje akcie, čo robíš, či proste nasleduješ to, čo si povedal, ako sa správaš druhým ľuďom. Toto je, čo si ja všímam. Čo sa týka tých koučov, taký to mám na to názor, lebo je to veľmi teraz moderné, práve. Každý chce koučovať každého. Aj ten Instagram tomu napomáha, že tí ľudia vyzerajú ako úspešní, pritom realita môže byť úplne iná, presne, ak si vrala, že reperi sa fotia s tvojim autom nakoniec. Takže či toto ako vidíš, že to je ako tiež dosť obraz doby. Tak, takéto na Instagrame fejky. Nikto nevie, vieš. Na Instagrame môžeš nafejkovať všetko, všetko, čo chceš, takže dúfam, že ľudia tomu fakt neveria. Akože ono to vyzerá dobre a myslia si, že tak to je. Ja som si to tiež napríklad myslela, keď som nebola až v takých tých kruhoch, vieš. Tak vedela som, akože poznala som pár ľudí predtým, tetovala som už nejaké celebrity, ale teraz hlavne v tej, by som povedala, za ten posledný rok a pol som skoro stále v takom prostredí, takže presne viem, ako to funguje. Presne viem proste, že čo robia, alebo aj s tými osobnými asistentami, s manažermi, ako to funguje. Alebo PR, keď majú. To je celé nafuknuté. Skús jedno meno, koho na Instagrame najradšej sleduješ a prečo? Bieber. A prečo? Lebo proste Bieber. No, teraz ma to len tak napadlo. Aha. Lebo mám rada jeho hudbu, to je jasné, ale to je taká mladá energia, vieš. Akože je tam viac, ale fakt ma to prvýkrát napadlo, možno, že preto, že sme sa o tom rozprávali. Ale poviem úplne, že nesledujem nejako do hĺbky, že úplne, že nikoho. Vieš, niekedy to len tak mám, že scrollujem, lebo jasne. Som dosť vyťažená, takže skôr sa sústreďujem, že som rada, keď si postujem nejaké svoje veci. Pretože Instagram si robím sama, takže to tiež troška zaberie, vieš, nejaký ten post, niečo do story. Jasné. Otázka, ktorú ti ľudia najčastejšie pokladajú, je? Koľko beriem za tetovanie? Momentálne to sa ma pýta úplne každý. Keď som hľadal Google tvoje meno a že čo za tým ľudia ako najčastejšie hľadajú, tak tam práve bolo cenník. Hneď prvé, takže... Presne. OK. Mal by mať tater tetovanie? Nemusí. OK. Nespokojní zákazníci, tu mám poznámku. Stalo sa ti niečo také? Nespokojní zákazníci? No určite, samozrejme. Nespokojní boli v tom, že napríklad ma nutili niečo spraviť a som to proste nespravila, lebo by sa mi to nepáčilo a pokazila by som celý dizajn, takže som si to spravila podľa seba. Ale aj keď to nebolo akože úplne že niečo rozdielne, len to nebolo až tak akože v takom extréme, ako to oni chceli. Tak to sa mi stalo. Jedna pani vyslovene som si spomenula, teraz keď sa o tom bavíme, tak tá chcela, som jej robila také krásne kvety na chrbát, ale pekne to bolo. A ja presne viem tak určitú hranicu, že aby to nebolo moc, aby ani to nebolo málo, proste to je ten môj štýl, alebo proste to estetické cítenie, aké mám.
No a ona to chcela nejako, že úplne že len tak zatienovať proste s tou farbou. Mm. Lenže to pozadie by úplne proste pokazilo potom ten hlavný námet, že tie kvety by tam zanikli. Tak som jej to proste nespravila. No a prišla, ale videla si to, vieš, keď som dokončila, ale potom nechala to akože tak a potom prišla domov. Mm-hmm. Za dva dny bola múdra, tak mi písala, že to nie, že ona to tak nechcela, že proste, že ona mi vyslovene povedala, že by som to spravila celé vyfarbené. Mm-hmm. Tak som mi poslala naspäť peniaze. Áno? No jasné. Uh-huh. Ja sa nebudem s tom hádať, vieš, že môžeš niekomu inému. Mm-hmm. Too late. Vzhľadom na to, že si pár rokov žila v Austrálii, tak ma zaujíma, či tam máš nejakú skúsenosť s hmyzom, hej? Nejakú nepríjemnú. Alebo... Mám? Áno. Ja keď som prišla do Austrálie, tak ja som tam prišla so $400. To boli všetky moje peniaze, ktoré som mala. A boli sme tak, že kamarát mi pomohol, že mohli sme tam, akože u neho som ešte s kamoškou došla, mohli sme tam bývať na určitú dobu a takže som spávala na zemi. Mm-hmm. A niekedy som sa ráno zobudila a títo šváby tam boli proste, že po kuchyni, tam bolo veľa švábov v Austrálii celkovo. Alebo možno, že len v tom apartmáne, kde som bývala, tak to bolo strašné. Mm-hmm. A nejaké pavúky, hady a takto, máš nejakú nepríjemnú skúsenosť? Nie, nie. Tak ja som bola v meste, v Sydney, kebyže si možno, že niekde tak na okraji, že tam troška viac prírody okolo, tak možno, ale keď vlastne si v takej že betonovej džungli, tak tam nemáš také až, akože nemáš tam až taký ten, ako sa to povie, dotyk s tými zvieratami. Chápam, OK. Čo najviac crazy si spravila v živote? No, vycestovala zo Slovenska, bez peňazí, bez angličtiny, bola som mladá, bola som naivná, to si myslím, že bolo také najcrazy, najodvážnejšie. A takéto veci robím inak stále. V živote to si myslím, že je veľmi dôležité, pretože keď nevidíš z tej komfortnej zóny, tak nikde nevieš, kde sa môžeš dostať, vieš? Mm-hmm. Takže robím to stále, ale keď som bola mladšia, tak to bolo úplne, že bez hlavu. Mm-hmm. Proste keď som niečo chcela, tak som išla. Mm-hmm. Žiadna akože logika okolo toho, vieš? Ale to je najlepšie inak. Jasne. Tak hlavne, keď nevidíš z komfortnej zóny, tak sa neposúvaš. Neposúvaš sa, hej. Takže to je blbé. S kým si sa naposledy opila a jak to dopadlo? S Veronikou. Uh-huh. Naposledy som sa opila s Veronikou, keď sme na Aliaške oslavovali pred zhruba mesiacom naše tretie výročie. Tak sme tam začali, dávali sme tam pár fle šampanského a mali sme takú docela zábavnú noc. Uh-huh. Celá reštaurácia nás inak poznala akože za prvú hodinu. Okay. A ľudia nám to do kamery ukazujú isté veci. Že či nám môžeš ukázať do kamery svoju lupu na Instagrame, že koho si naposledy hľadala? Ja presne mi koho ukážem ti. Uh-huh. Na Instagrame? No, tak daj do kamery. Dobre, to. Ukážem ti. Vidíš to? David Dobrik, na to som sa chcel opýtať. Hey. Presne, že to je Slovák, ktorý vlastne... Či si, že je svoj americký sen, ktorý sa vlastne k Slovensku nejak ako nepriznáva úplne. Mm-hmm. Jak to tam zaujíš? Teraz to bol nedávno inak na Slovensku. Poviem ti, prečo som si ho pozrela, lebo kamarát mi písal, že je na Slovensku, je v Bratislave teraz momentálne, tak preto som si ho pozrela. Vieš, tak som videla jasne, v storičke, že je v Bratislave. Aha. A inak ako nejak nevieš o ňom nič, že by si nejak okomentoval jeho cestu? Alebo to to nesledujem vôbec. Ja viem, že robil YouTube predtým videá a viem, že je zo Slovenska, viem, že žije v LA, v Amerike. To je jasné, že ho sem tam vidíš, lebo má akože docela veľké meno. Aj v Amerike, alebo aj na Slovensku ľudia poznajú. Nebolo aj s Bieberom v aute, alebo niečo také, že ste mal nejaké video. Tak s Bieberom, s hocikým. No jasné, akože tak. Minul sa tam, ja som si všimla to video, keď sa tam dával, myslím, že on sa dával tetovať, alebo nejako s kamarátmi, alebo niekoho. Tak to som si všimla, nejaké video mi prišlo do rúk. Takže viem, že o koho sa jedná. A pretože kamarát mi hovoril, že je v Bratislave, tak som si ho pozerala. Vzhľadom na to, jak vlastne ty sa prezentuješ tetovaniami, ktoré majú plno farieb v sebe a rozprávala si, že to je o tom, že ty si taká žiarivá osobnosť a tak, tak ma napadlo ten vlastne druhý protipol, že či to nie je tým, že si občas taká nebola. A potrebovala si to práve vykompenzovať tým, že si to, čo išlo z teba von, boli práve tie farby, pretože v tebe ako to bolo naopak. Je to pravda? Bolo to tak niekedy? Alebo? Ja som kedy si robila len čierne tetovania a to bol taký prirodzený proces, vieš, že som proste experimentovala s farbami, s ihlami, s dizajnami a proste, že stále tam bol nejaký ten progres. Ale robila som v podstate všetko, pretože som chcela porozumieť, že dobre, čo ma najviac baví. Chcela som sa naučiť rôzne techniky. Takže čo sa týka tých farieb, to bol skôr taký prirodzený proces, by som povedala. A potom ma to začalo samozrejme baviť, lebo mi to prišlo viac také hravé, tie dizajny. Mohla som sa tam tak viac vyblázniť v podstate. Takže tak začali tie moje farebné tetovania. Ale napríklad mi sa páčia čierne, aj by som ich robila. Ale stále tam bude taký môj špecifický štýl, aj kebyže to robím čierne. Čo sa pýtam aj na to, že ty si vravela, že ten svoj štýl si našla tým, že si otvorila myseľ a vzhľadom na to, koľko rokov si cestovala, tak ma napadlo, že či jeden z dôvodov, prečo si vlastne chcela aj vypadnúť, nebolo to, že keď si vlastne zistila, akú máš sexuálnu orientáciu. Mm-hmm. Bolo to nejaký kľúčom k tomu úteku? Že treba na Slovensku to ešte nebolo vtedy také, že by to ľudia chápali a rešpektovali? Ono to bolo kombinácia veci. Takže ono to bolo hlavne mojimi víziami o živote. Takže ja som mala určitú predstavu, ešte keď som bola malá, že ako by môj život mal vyzerať, ako by som chcela žiť, kde by som chcela byť,
ako sa vidím. Vieš, videla som sa vždy úspešná, videla som sa vždy umelec, lebo som sa tak aj cítila. Ale popravde, keď som bola malá, som nevedela, že budem tetovať. Mm-hmm. Alebo že toto bude práve moja cesta. Možno robiť niečo iné, vieš. Lebo rada tetujem a dúfam, že budem tetovať najdlhšie, ako sa dá, ale nemyslím si, že je to moja finálna stanica. Myslím si, že vždy to bude mať ten podklad tým, že som umelec, ale tie veci sa mi budú troška posúvať do inej miery. Napríklad ako teraz. Za posledný rok a pol som si všimla, že sa mi to tak troška posúva, že nie som len taterka, vieš, robím iné veci. Takže... Ale ako narážal som na tú sexuálnu orientáciu, že či treba zaj, to bol nejaký kopanec, že... No určite, tak na Slovensku chápeš, keď sa cítim, že aj keď som nemala s tým až taký problém, ale je to len preto, že je to o mojom postoje. Nie, že by som problém nemala, druhý mali problém s tým. Vieš, že kamaráti sa mi napríklad prestali so mnou baviť, alebo šla som von a chalani mi šplechli víno do tváre a tak ďalej. Akože nebolo mi to príjemné, hej, alebo také posmešky, že idem po Trenčíne, po ulici a začali tam po mne pokrikovať lesba, alebo neviem čo, rôzne tieto, vieš, veci. Ale zase na druhú stranu ja som taká, že mi to nič nerobí, pretože ja to neberiem osobne. Vieš, ale a to som mala možno, že šťastie, že som mala taký postoj na to. Ale takisto samozrejme, že Slovensko mi pripadalo malé. Takisto som chcela byť autentická sama k sebe, ale aj keď som sa nikdy akože neschovávala, ale jasné, že je to úplne iný pocit byť gay spred, ja neviem, 30 rokov nazad na Slovensku a potom odísť do Austrálie úplne na druhú stranu zemegule, kde je to úplne otvorené. Vtedy som prvýkrát videla, si pamätám, tie prvé dva mesiace som sedávala na ulici a som sa pozerala na ľudí s otvorenými ústami, lebo chalani sa tam držali za ruku, boskávali, baby, to bolo, že celé mesto bolo úplne, že gay, straight, proste, že všetko, čo môžeš vidieť, tak to tam bolo. A každý bol slobodný. Amerika je taká istá. Tak samozrejme, že je to pre mňa príjemnejšie. A je to pre mňa príjemnejšie, proste, že lepšie sa tam cítim. Vieš, ako keby mám teraz akože dealovať s nejakými, že niekto sa na mňa pozerá, alebo ľudia s tým majú nejaký problém, vieš. A kam to vlastne celé teraz smeruje podľa teba? Pretože dosť často sa teraz otvárajú témy ako sloboda slova, že už takmer neexistuje, obzvlášť v Amerike. Jak to vidíš budúcnosť tejto témy? Maximálne cenzurované, ale to už aj na Slovensku podľa mňa začína robiť inak, že už si musíš začať dávať pomaly pozor, vieš, že na čo povieš a tak ďalej. Neviem, mne to príde také, že podľa mňa každý by sa mal slobodne vyjadriť tak, ako chce, pokiaľ sú dobre, že keď nechcú úplne, že nejaké nadávky dávať verejne a tak ďalej, že to vypípajú alebo niečo to chápe, možno, že kvôli deťom, alebo takéto veci, vieš, alebo že ukazovať nejaké úplne, že násilie. Nie, že násilie, ale ja len teraz rozmýšľam pre malé deti, vieš, to je celé. Ale podľa mňa, prečo by sme nemali mať slobodu celkovo prejavu, alebo aj slobodu celkovo, že osobnosti, rob proste, že čo chceš. Keď nikomu tým neubližuješ, tak ja som zase taká, že keď nikomu tým neubližuješ, tak si rob, čo chceš, vieš. Ako to teba ovplyvní. Kebyže zrovna ja teraz niečo spravím, alebo poviem, ako to teba ovplyvní. A vzhľadom aj na to, že ty si rozbila tie live streamy počas covidu, tak čo si tým ľuďom vlastne chcela odovzdať a všeobecne, že čo teba ako dostalo do tohto bodu? Stalo sa ti treba z niečo ako veľmi negatívne, alebo ťa niekto k tomu viedol od malička na tú duchovnú cestu? Nikto. Vnútri ja som mala vždy takú vieru v seba, že proste, neviem to vysvetliť, ale som sa vždy cítila taká slobodná vo vnútri. Proste, že som energia a to je celé. A tak som sa vždy, ja som sa vždy tak vnímala. Vieš, ja sa nevnímam, že či som dievča, či som chlapec, alebo že čo robím, ja sa tak nevnímam. Ja sa cítim proste, že som normálne, že duša, by som povedala, som na tomto svete a užijem si to do maxima. A keď som bola malá, tak som vždy taká bola, vieš? A čo proste, že... Čo sa stalo, že som začala robiť tie videá, alebo proste, že sa tomu teraz viac tak venujem. Takže spiritualitu som mala v sebe vždy. Aj keď som sa možno až tak akože nevenovala tomu, by som povedala, že vedome. Lebo veľa vecí vieš, že robím automaticky, alebo že nepočúvam svoju intuíciu, aj keď ju vždy mám. Tak teraz, keď som staršia práve, že, tak sa snažím určite byť viac napojená na svoje pocity, alebo na tú intuíciu a proste podľa toho sa riadiť, lebo je to proste dar, ktorý máme, ktorý má každý, keď sa narodíme. A ten dar treba počúvať. A to je takisto, keď to proste budeš počúvať stále, vieš, že niečo sa stane svoje, že ja som to vedel, alebo že ja som to cítil. To treba počúvať, lebo energia celkovo je niečo, čo nevidíš, ale to cítiš. A podľa mňa je to ešte dôležitejšie ako čokoľvek iné, lebo to cítiš, vieš. Len to je, hovorím, že je to neviditeľné, takže ľudia to vždy tak nejako, že dajú do pozadia, ale v podstate je to pravda, proste, že ten pocit neoklame. Vždy sa chce sústreďovať na to dobre. A keď sa stane niečo, takže treba
vieš ma k tomu postoje poriešiť. To nie je teraz také, že zavriem predtým oči a budem si predstavovať, že ne, že všetko je to dobré. To vôbec nie. Práve, že mám tú vedomosť toho, že nie, že áno, vyrieším to, ale môžem mať ohľadom toho pozitívny prístup, vieš. Nemusím byť teraz z toho úplne, že zdevastovaná, alebo že je to najhoršia vec v živote, ktorá sa mi stala. Takže to je ten rozdiel, vieš? To neznamená to, že to nemáš v živote, ale je to rozdiel, ako sa k tomu postavíš. Yeah.